Ja vás vítam u ďalšieho videa a rozhodol som sa, že natočím sériu mobilných ochutnávok, čiže táto je ako prvá ochutnávka, volá sa to nejako Hill Cymbal Racing, tak sa na to môžeme aj vrhnúť. Naposledy, keď som to hral, nebolo to ešte také vylepšenie. Mal som nejakých 6 rokov naposledy, kedy som to hral. No a dúfam, že som to hrať nezabudol. Hlavne opatrne. Ďalšia hra bude asi Cut the Rubber, čo nemusíte sa báť. Toto video by malo výjsť akože nejakých 10 minút, neviem. Môžem natáčať 11 zatiaľ. Budú ďalšie hry, napríklad ako GTAčko, možno vyjde a tak ďalej. Práve sme zomreli, ale sme si našetrili kopu coinov. Bude aj Jackpack Joyride, to sa ešte nevie. Bude Minecraft, nejaká minihra už za chvíľu. Buď Survival Games, alebo neviem. No a teraz som si dala pozor na tieto úseky. No. Myslím si, že zatiaľ dobre idem. Napíšte do popisku videa, ako by ste chceli hru, ako vyhrajete. Čiže tak. Clash Royale to určite nebude, pretože Clash Royale už natáčam sériu. Čiže tak. Keď chcete, môžete sa na to pozrieť, no a tak. Čiže ďalšie viem, že Cut and Rubber, keď sa vám to nechce pozerať, tak nevadí, no. V tej hre nie som veľmi dobrý, ale mám rovno našetrených 12 000. Tak. Fú. Neviem, či to je najlepší nápad, čo teraz akože ja vyvádzam, no ale tak nevadí, všetko sa môže stať, no. Tak, čiže pokračujeme. A začali sme strašne dobre, len teraz nesmieme pridávať. Tak. Ale tak super ideme. A tak. Nie, tak nie, určite. Nevadí. Jak sa ešte to kolečko krútilo. To je malá chyba, čiže ide posledná jazda. Rekord máme 341. Tak. Dúfam, že posledná jazda skončí dobre. Nie ako tie ostatné. Idem zatiaľ dobre. Čo vy na to? Tak. Asi dám rekord. Áno, new rekord, čiže super jazda, good. Oj. Nie. Tak. Už sme aj v druhom leveli, sa mi zdá. Ale super idem, že ľudia. Lepšie než nič. Ale nie, tak sme skončili. Čiže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď áno, dajte like, odber a čaute u Cup and Rubbers. Čau.